Trošku pája. Spať. Môžeš si dať trošku minútku. A čo mi Katy si to tu povedal? Ja som si, že si mala chvíľku, že... Pivko. Na domov jedno? Alebo na čo? Jako pivko? Zastavím to si, tak chceš. Jedno pivko? Samička. A čo, čaj? Čierny alebo čo? Za čistú vodu. Čistú alebo úplne? Úplne čistú. Ty fena malá, biela, ty fliačik. Ty si aký krásna, ty striga malá. Ty si... Это вот так, все,